ja ti držím palce vo všetkom, aby sa ti akože... Ja by sa ti darilo v tom, tej manifestácii veci, ktoré ešte si nedosiahla a chceš dosiahnuť. Mm-hmm. Verím, že určite ich stále bude. To stále. Lebo taký strop neexistuje, že? Nie, vôbec. Takže... Ja ti poviem, že napríklad ako sa ja cítim ohľadom toho. To je ako keď prídeš do 5-hviezdičkového hotela a teraz si tam na raniekách alebo na branči a máš tam hociaké jedlo na svete, čo si vieš predstaviť. Lobstra, ja neviem, čo existuje, proste prosciutto. Máš tam všetky možné drinky, najdrahšie šampanské, úplne že všetko. A teraz ja ti poviem, že zober si, čo chceš. A napríklad niektorí ľudia pôjdu, zoberú si možno suchý chleba, možno, že si nezoberú nič, možno, vieš, že... Alebo napríklad si zoberú len jeden tanierik a to im stačí, alebo si nebudú brať takéto... Proste, že vieš, že si nevyberú moc. Mm-hmm. Napríklad ja by som bola taká, že ja tam idem, vyberiem si len to najlepšie, že čo chcem jesť a pôjdem tam ešte na duplu tak asi 10-krát. Proste si zoberiem si, čo chcem. A keď si ty nezoberieš odtiaľ, čo ty chceš, lebo si myslíš, že si zaslúžiš len ten chleba napríklad, tak je to tvoja chyba. Keď mm-hmm. si ty nezoberieš od života, čo chceš, tak je to len tvoja chyba. Nemusíš akože obvinovať, že to bolo niekoho iného chyba, alebo si nemala takúto, že si proste bola možno, že v zlom prostredí, alebo ja neviem, že si... Ja neviem, že ti možno niekto nepomohol s niečím. Vieš, čo myslím? Mm-hmm. Je to len tvoja chyba, pretože každý máme na výber v živote, čo chceme. Je to len na tebe, čo si zoberieš a ako si ty, tými tvojimi rozhodnutiami, ako sa k tomu priblížiš, čo chceš. Uh-huh, uh-huh. Toto je môj názor. Ale ja to vždy vidím takto, ako ten bufet. To je môj taký príklad, a keď si to predstavím, taký honosný bufet, že tam máš všetko. Jasné, že tam pôjdem aj 300 krát si zobrať. Keď si není obmedzená niečím, kto ťa obmedzuje? Nikto ťa neobmedzuje v tomto živote. Nikto ti nezakáže, že na to nemyslí. Lebo že to nedostaneš, alebo vieš čo? Áno, toto sa mi páči.